Igor Michajlovič, tiež je veľmi veľa, no akoby interpretácií o takom nástroji, ako je Ježišova modlitba. To je skvelý nástroj. Skvelý nástroj. Áno. A je naozaj účinný. A musím povedať, že veľmi mnoho ľudí vďaka nemu doplnilo rady anielov. Je skvelý, ale vyžaduje obrovské úsilie. A problém tu spočíva v tom, že ľudia šli vylúčovacou metódou. Teda eliminovali každú myšlienku, potlačujúc ju vnútorným prahnutím práve po Ježišovi Kristovi, usilujúc sa o pripojenie k Nemu. Toto ohromná, povedzme, že tento obrovský potenciál sa celý presmerovával a prehlboval práve do tejto modlitby, to želanie a snaha prejsť do duchovného sveta. No normálne si to predstav, aký bol u nich odpor od samotného systému. Je to v skutočnosti ťažká cesta. Samozrejme, použijúc iné nástroje, je o mnoho ľahšie postaviť dom. No, je to dobrý nástroj princípe tiež existujú zámeny, že už teraz v súčasnej etape. Ježišová modlitba je veľmi jednoduchá. I v chápaní je veľmi jednoduchá. Je to hromadenie lásky Božej, je zosilnenie. Celá táto myšlienka je nasmerovaná, sústredená do jedného bodu. Čiže čo to znamená? Sila pozornosti sa vkladá iba do Božej lásky, do lásky a odovzdenosti Ježišovi Kristovi. To je všetko. A to znamená, v jeho osobe sa chápe duchovný svet. No čo je tu zlé? Nič nie je zlé. Je to absolútne pracovný nástroj ale je pomerne ťažký. A zámena tu spočíva práve v tom, že mnohí ľudia napodobňovali tých, ktorí absolvovali túto najťažšiu cestu. Nuž, povedzme, že tárať je jednoduchšie ako ísť, Chápeš? Napríklad my, predstav si, keby sme teraz nesli na svojich pleciach ohromný náklad a stúpali nahoru, alebo sedieť tu a zhovárať sa. No, jednoduchšie však. Jednoducho ste povedali, že nasmerovať túto silu pozornosti. Áno. Taký moment, že už je akoby aj stratené toto pochopenie. Čo je to za sila? Ako ju? No to, že systém odoberá nástroje u ľudí kvôli ich hluposti. Nuž, to áno, to je pravda. Pravda, že. Ale existuje popis, vďaka Bohu sa zachoval tých, čo skutočne prešli. No bieda je v tom, že je tam tiež nalepené množstvo pliev inými, tými, ktorí neprešli túto cestu, ale skúšali. Deň dva tam vydržali, potom ťažko. No, keď niekoho vidí, tak niečo akoby šepce. Chápeš? To je obrovský rozdiel. To je vnútorná modlitba, nie šepkanie perami. Tí, ktorí šepcú, tí napodobňujú. Veď musia ukázať, že sú v tejto modlitbe. Ako náhle niekto odišiel, v cele sa ozýva chrápanie. Núž, takých je tiež mnoho. To je, to je vedomie. No za to chcú, aby ich vychvaľovali a tiež ich pokladali za tých, čo pochopili. Avšak podľa ich skutkov vidno, čo sú zač. Núž je to také. Ale celkovo to rozvíja pocitové vnímanie. Je to dobrý nástroj, ale veľmi ťažký.